Tento film je už štvrté pokračovanie série predošlých filmov Tinkovič 78, 79 a 80, v ktorých sme dokazovali, že slovenskí rímskokatolíci pochádzajú z gréckokatolíkov, odpadli na protestantizmus a vznikli v 18. storočí. Dneska uvedieme ďalší dôkaz, štvrtý, historický dôkaz. Je ním najstaršia listina Košíc, ktoré sa Košice spomínajú v písomnej forme. Ide o kúpno-predajnú listinu, v ktorej sa hovorí, že syn košického farára Gregora predával vinicu pri rieke Hornát. Syn košického farára. To znamená, že v Košiciach v roku 1230, kedy bola táto listina vyhotovená, bola gréckokatolícka fara. V tejto farnosti žili gréckokatolíci a na čele tejto farnosti bol gréckokatolícky ženatý farár, ktorý mal deti. Neišlo o protestanta, pretože protestanti v roku 1230 ešte neexistovali. A takisto neišlo v žiadnom prípade o rímskokatolického plebana, pretože rímskokatolíci už v 11. storočí na príkaz pápeža Urbana II. Boli veľmi prísne trestaní, ak neposlúchli nariadenie celibátu. A to tak, že ich manželky boli predané do otroctva feudálneho pána a previnilci boli zbavení úradu. A túto kúpno-predajnú zmluvu syna košického farára potvrdil egerský biskup, čo automaticky vyvracia možnosť, že by šlo o nemanželské dieťa, to znamená kopeľa rímskokatolického kňaza. A prečo bola listina napísaná po latinsky? Pretože originál akejkoľvek listiny v akomkoľvek jazyku napísanej, ktorý zostával v rukách kupujúceho a predávajúceho, keď bol úradne overený, čo sa robilo v Leleši, musel byť preložený do latinčiny a v latinskom jazyku napísaný bol v Leleši úradne overený a tento úradne overený latinský preklad bol odkladaný v biskupskom archíve v Egeri, kde bola táto listina aj nájdená. A prečo v Egeri? Pretože rímskokatolíci nemali biskupstva na Slovensku, pretože rímskokatolíkov na Slovensku nebolo. Celé Slovensko patrilo pod Eger a pod Ostrihom, čo neboli na území dnešného Slovenska. Treba si uvedomiť, že v Košiciach žili Nemci a tí boli rímskokatolíci a ich pozemky a majetky susedili s pozemkami a majetkami košického gréckokatolického farára. Preto tam bol rímskokatolícky egerský biskup a preto Leleš a preto latinský jazyk. Niekto by mohol argumentovať, že Špirko vo svojich cirkevných dejinách píše, že pápež vraj dal rímskokatolickým kňazom v Uhorsku výnimku až do 13. a 14. storočia, aby mohli byť ženatí. Čo je blúd, pretože pápež, ktorý posielal manželky neposlušných kňazov do otroctva feudálneho pána, by určite nedal takúto výnimku
a to ešte na niekoľko storočí, pre rímskokatolícky uhorský klérus. Rímskokatolícky kňaz Jozef Špirko vo svojich cirkevných dejinách sa snaží zamaskovať skutočnosť, že Uhorsko a predovšetkým Slovensko bolo až do 17. storočia grécko-katolícke. O tom, že najstaršia listina Košíc z roku 1230 svedčí, že Košice boli grécko-katolickou farnosťou s grécko-katolickým farárom, som publikoval v roku 1998 v Blahovisníku špeciálny článok.